Ahoj, volám sa Diana, som tretiečka na obchodnej akadémii Nevedzova a spolu s mojou spolužiačkou Nikol pripravujeme prácu, ktorá sa týka výstavby altánku na našej škole. Aby sme ale tento projekt mohli zrealizovať naozaj, rozhodli sme sa pre crowdfunding ako jeden zo zdrojov financovania nášho altánku. V dnešnej dobe trávia mladí ľudia vonku približne 1 hodinu denne, z čoho väčšina tohto času predstavuje cestu do školy alebo na brigády. No trávenie času v prírode ovplyvňuje nielen naše fyzické zdravie, ale výrazne napomáha aj tomu psychickému a sociálnemu. V lete nás určite všetkých trápia tie horúčavy v triedach a najradšej by sme sedeli niekde vonku. Odborníci sa jednohlasne zhodli na tom, že aj minimum hodín odučených v prírode dokáže u žiakov vyvolať väčší zápal pre učenie, spomínajú dokonca zlepšenie študijných výsledkov. No, priznajme si, je to čosi zaujímavejšie ako sedieť stereotypne v triedach. Tieto zistenie nás o to viac zmotivovali k tomu, aby sme dokončili náš projekt. No a čo si o tom myslia študenti na našej škole? Pozitívum na altánku je, že žiaci nebudú vždy sedieť medzi štyrmi stenami. Trávenie prestávok s kamarátmi. Je to možnosť, ako spríjemniť vyučovanie. Skrášlenie školského pozemku. Pozitívny vplyv na psychiku študentov. Oddych po hodinách. Vzdelávacie. Lepšie by sa nám sústredilo na vyučovanie. Altánok zbližuje ľudí. Vidíte? Má to pre nás význam. Za dostatok peňazí dokážeme zakúpiť altánok pre 15 ľudí, dokážeme ho vybaviť ako menšiu triedu, napríklad zakúpením prenosnej tabule a dokonca dokážeme zafinancovať údržbu na najbližšie mesiace. Ak však nevyzbierame dostatok peňazí, museli by sme zvoliť kúpu menšieho altánku, čím by ale potom nemohol slúžiť na vyučovanie. My ale veríme, že s vašou pomocou dokážeme kúpiť altánok pre celú skupinu, možno dokonca pre celú triedu.